Náš príbeh začal už viac generácií dozadu. Ten bývalý režim im veľmi neprijal. Tým, že máme tu možnosť vyrábať víno a pestovať hrozno v nitrianskom regióne, tak to považujeme za veľkú výhodu, lebo nitriansky región je špecifický práve v tom, že nám ponúka veľmi kvalitné pôdy a dobré polohy. Pri našich výrobných postupoch je pre nás práve dôležitá táto vec, aby kvalitu nášho produktu odzrkadľovalo hlavne teda poloha, počasie, ročník, práve tieto veci. Tým si myslím, že sa dokážeme líšiť od zbytku teda ponúkaného vína, či už na Slovensku alebo aj vo svete, že sa snažíme vniesť kúsok regiónu do fliaš. Som hrdý na príbeh troch rúží. Postáva z viacerých odrôd, sú tam 3 odrody. Je tam Cabernet Sauvignon, je tam Frankovka modrá, je tam Dunaj rúžový, takže rosečko. Je to víno, ktoré vzniklo kupážou v roku 2012 a prešlo trnistou cestou, keďže ľudia nepoznali názov toho vína, nepoznali to víno, nevedeli, čo od toho čakať. A možno najtypickejšou odrodou v našom regióne je Riesling Lasky. Ten aj pestujeme vo veľkej miere a čomu sa teším je, že vyrábame z neho viac štýlov vína. Čo je nevšedné je, že z neho robíme pestovateľský sekt tradičnou metódou. To znamená, celá výroba sa udeje u nás, vo vinici, v pivnici, až teda po finálny produkt sektu. Čo sa týka toho turizmu v okolí Veľkého Kýru, tak veľmi pozitívne vnímame cyklotrasu, ktorá vedie vlastne až na akoby východný kraj obce. A zo západného kraja obce sa dá pekne napojiť na Polný Kesov. Každoročne tu máme veľa turistov. Chodia ľudia zo zahraničia, pomáhajú im mapy, kde si nás nájdú recenzie, ľudí baví chodiť do vinárstva a čomu sa ja teda teším.